Tu v Rakousku je to super, podmienky máme výborné. Či ubytovanie, alebo stráva, alebo hlavne tie hryska sú v perfektnom stave. Takže nám to pomôže lepšie trénovať a robiť to, čo po nás trénar chce. Tak ja som pripravený, už sa teším, pretože prvý dva zápasy som meškal kvôli tomu, že som bol v Azerbajdžane. Už sa teším na zápas, dlho som nehral a potom je to na tréne, či ma tam dá. A teším sa. Tí Macedónci vedia hrať na lopte, oni sú kombinačne veľmi dobré. A tak Moskva je pre nás špičkový tým, takže lepšie skúšky nemôžeme mať. Môžeme jediný povedať, že stále nadáva na to, že keď večer spíme, tak on niekedy sa nemôže poriadne vyspať a ja už som po minútu už chrapem. Narodila sa mi dcera v Azerbajdžane, keďže moja žena je tam z Baku, tak ona, pre ňu to bolo lepšie, aby porodila tam, tak som išiel som sa pozrieť na dceru. No zatiaľ je to novinka, pretože je to možno týždeň, čo sa narodila, takže zatiaľ sa len tak oťukávam, ale užívam si to aj teraz, aj keď nie som s nimi, ale stále posielajú mi videá, takže som na blízko a mali by sa vrátiť po 40 dňoch do Čech, kvôli tomu, že sa dá, aby mohla cestovať. Neviem, ale dúfam, že dosť bude dobrý kamarát, dobrý spoluhráč a trochu to zniží. Tak už potom v lige si nevyberieme, že s kým hráme alebo nie. Verím tomu, že pre nás a pre fanúšikovia nič lepšie si nemôžeme prijať ako majster doma. Tak verím tomu, že prídu a spoločne sa začneme novú sezónu úspešne.